Sme v uliciach Bratislavy a ideme sa pozrieť, ako ľudia poznajú značku Hello Coco. Dobrý deň. No nemám moc čas, ale tak čakám na priateľa. Môžem sa spýtať, čo si na mužovi viac všimnete, oči alebo úsmev? Asi oboje rovnako, ale asi skôr ten úsmev. Čo by ste povedali na to, keby ste mali o 1-2 stupne belšie zuby, kým príde? OK. A robíme taký prieskum, že koľko ľudí pozná naše produkty. Sú to produkty Hello Coco na bielenie zubov. Čo keď sme to odskúšali? Máme presne čas, ktorý potrebujeme na to, aby to začalo účinkovať. Výrazne vám to zosvetlí úsmev. Skúsme to napríklad na horný rad zubov, si to nalepiť. Ak máte 30 minút čas, môžeme ísť na to? Belší úsmev neodmietnem. Teraz netreba jesť ani piť, stačí kľudne, budete čakať na priateľa. Dobre, tak som späť. Prešlo vám 30 minút, tak OK, skúste si to jednoducho zlepiť. Vyzerá to dosť dobre. Tak môžem aspoň privítať frajera s krajším úsmevom. Viete si predstaviť, že by ste takýto produkt používala denne? No určite, jasné. Nechám vám tu celý balíček. Prajem pekný deň. Aj vám.